Ahojte. Ono sa hovorí, že len hlupák sa nepoučí z chyb iných, tak prosím, poučte sa z mojich. A toto je taká veľmi začiatočnícka chyba, už som si tými fázami prešiel, potom som na chvíľku dostal rozum a potom som zistil, že zase robím to isté. A o čom je reč, alebo o čom teraz točím, je ideálniček. Skrátka, dobre, keď kupujeme veci na nejaké prepovanie, hlavne čo sa týka jedla, veľmi často človeka proste zláka nejaká dobrá cena na nejakú konzervu alebo niečo iné na nejaké jedlo, alebo čo ja viem, mám možnosť proste niečo kúpiť, kartón alebo niečo mi padne do oka, mi to raz chutí, tak zoberiem, kúpim toho 2 kartóny a potom skončíte s niečím takýmto. Hej. Fazulky, toto je šošovica, dobre, budíš, fazulky, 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 fazulky. A keby som tie zásoby prehrabal ďalej, čo ma mimochodom čaká asi dnes večer, tak by som sa dostal k tomu, že tých fazolových konzerv tam mám možno že tak 22. Čo by samo o sebe nebolo nič zlé, ale hej, sú to fazule. To znamená, že človek nepríde, že mám chuť na fazule, uhradím si dať fazule. A potom vznikajú takéto veci ako táto konzerva, ktoré skončila záruka vo februári 2014. To je na tom podobne, to je august 2014. Toto je 4. január, ak si dobre pamätám, 2016, to ešte samozrejme spracujem nejako. Uvidím, či ja alebo pes. Ďalší február 2014, toto je dokonca 6. mesiac 2014. A takto by sme mohli pokračovať. Skrátka, dobre, dnes som tak trošičku prehrabal svoje zásoby jedla a zistil som, že tá rotácia mi nejde až tak, ako by som chcel. Základná teória tej rotácie, ja už som ju viackrát rozoberal, je, že dokupuje človek vlastne konzervy nové a míňa tie staršie, aby sa vlastne tá zásoba konzerv obmieniala, alebo ako naozaj veľmi málo ľudí má peniaze na to, aby mohli prísť, nakúpiť tonu jedla, po 2-3 rokoch, keď tomu skončí trvanlivosť, ju vyhodiť a kúpiť zase tonu jedla. Prvá vec, druhá vec je, že je síce fajn, že vy máte v skrini, alebo ja mám v skrini konzervu, ktorá ešte je 2 mesiace pred záručnou dobou, a však keď sa niečo zomelie a bude to trvať dlhšie ako tie 2 mesiace, tak zase skončíte s jedlom po záruke v skrini, čo v podstate znamená, že je fajn dať si pozor pri tom výbere a pozerať sa na dátumy spotreby a prispôsobovať tomu ten nákup tak, aby tie konzervy, ktoré kupujete, mali pred sebou ešte aspoň nejaký ten rok, 2 života. Samozrejme, konzerva po záruke sa zjesť dá. Nie je to nejaká katastrofa vo väčšine prípadov. U mesa už asi by som váhal, u tej bežnej konzervy si treba dávať pozor na nejaké mechanické poškodenia, alebo napríklad u týchto konzerv viem, že boli v suchu, v chlade a tak ďalej. To znamená, možno, že ak by som to všetko zjedol aj tieto 2014, nič by sa mi nestalo. Zase na druhej strane riskovať nejaké problémy sa mi tiež rozhodne nechce, a takisto v nejakej krízovej situácii, kedy človek fakt potrebuje každú štipku energie, ktorú dokáže pozbierať, a potrebuje byť fit a potrebuje robiť kupu iných vecí, nemá jednoducho čas sedieť na záchode, ak to mám takto povedať škaredo. A teda myslím si, že stojí za to naozaj sa občas popozerať a potom čo kupujem a čo míňam hlavne. Lebo napríklad tieto Bonduelle, mexická zmes, fazulky, mne osobne veľmi chutia. Človek to kúpi, zje či už do placky s nejakým tuniakom, alebo čokoľvek také človek to zje. Nedá sa toho zjesť tona. A to je to, že ak kupujete veľa rovnakých tých konzerv, tak ich nikdy nespracujete, nikdy nespotrebujete. A tým pádom skončíte práve v tej fáze, že mal by som si spraviť, hej, je víkend, mám čas, mal by som si spraviť niečo z tých konzervových zásob, alebo mal by som sa minimálne pozrieť, čo tam je. A prídete a zistíte, že tam máte fazule. Tú konzervu človek nechce, zdvihne telefón, objedná si pizzu. A potom sa vyhadzuje jedlo, ktoré ako naozaj nie je lacné. Dnes už vôbec nie. Tá konzerva, ktorá stála možno, že niekedy 90 centov, tak teraz bude stať euro 10.
keď sa to znásobí počtom tých konzerv, tak je to celkom slušný rozdiel, je to proste škoda. A už v princípe, hej, vyhadzovanie jedla je hlúposť a veľká škoda. No, mimochodom taký malý tip pre tých z vás, ktorým sa stalo niečo podobné, veľa útulkov je vďačných aj za jedlo po záruke. To je jedna slečna z útulku mi raz povedala, že maximálne po tých psíkoch budú musieť trochu viac upratovať. Nevravím teda, že im tam máte nosiť niečo rok po záruke, ale ak je niečo po záruke týždeň, mesiac, možno 2 mesiace, tak určite ten útulok to s radosťou využije. Ak teda to nechcete spracovať vy, tak je to vždy lepšie, ako to vyhodiť niekde do koša. No a čo som tým chcel povedať je, že si máte dávať pozor na dve veci, na ten dátum spotreby a na tú diverzitu. Naozaj skúsiť, pozrieť, zaexperimentovať, možno niekedy zainvestovať do toho jedla. Čo, keď mám nejakých 10 konzerv po 90 centov, tak nekúpiť ich 10, ale kúpiť možno, že 5 tých po 90 centov a k ním 5 nejakých lepších, kvalitnejších s nejakým mesom lepším, alebo proste niečo zaujímavé, čo ste predtým ešte nejedli. Ono sa to, čo veľmi často dá skombinovať, tie fazulky sa dajú nakombinovať k rôznym druhom mesa a tak ďalej. Dá sa to spraviť na rôzny spôsob, tak už sa to dá konzumovať. Ak však kúpite 10 konzerv fazul, tak veľmi ťažko z toho budete niečo kúzliť. To je taká moja osobná skúsenosť. Mimochodom, taký ďalší možno, že mini tip v tipe, toto má byť video krátke ako tip. Korenie, ak dokážete napríklad mám rád pikantné veci, ale ak dokážete tie fazulky nejakým spôsobom okoreniť, zmeniť trošičku tú chuť, tak sa to trošičku ľahšie konzumuje, proste keď už jete tretí deň za sebou to isté. Je taká chatová skúsenosť. Čiže asi toľko a ja sa pokúsim v nasledujúcom videu zhrnúť nejaké chuťové vlastnosti niekoľkých lacných jedlových konzerv, ktoré ale naozaj sú každé s inou príchuťou a budeme sa pozrieť na to, či sa dá nakúpiť diverzifikované jedlo aj za rozumné peniaze. Ďakujem, ahojte.